Čaute. Ahoj, ahoj. Takže rozhodli sme sa, že dnes sa odhalíme. Áno, za 4 lajky, takže za 3, 2, 1. Nie, už Ja som skončil. Čaute. Nový člen skupiny Albi Sigma, ale nie Albert. Som AGX2. Určite. A ešte vlastne dneska vyjde jedno videjko. Áno. A to je herné, ten Still a Brainrot. A dneska vlastne vyjde. Vlastne nevyjde. Nevyjde nám to. Teraz bude jedno, veď uvidíte. Ale počkaj, ale keby si zabral tento mobil domov, tak by sme mohli natočiť aj ten Admin Abuse. Jak to vyriešime? Ja viem. Alebo ja viem. Počúvaj, natočíš viem. to na svojom, na jednom jednom mobile. A on to pošle na tento mobil a potom to vydáme. Takže yes, Admin Abuse ešte dneska budem tam aj ja, ale mňa budete počuť. Áno. Ale nie, nechcem byť hyperaktívny. Dúfam, že budete pozerať a dúfam, že sa vám bude páčiť Admin Abuse. A dúfam hlavne, že ho stihnete. Máte radi Still. Lebo toto bude môj prvý update. Už mohol mať normálne 3, ale len kamoško nestíhal. Tak potom samozrejme, že máš 4 braingodov. A túkanu banánom buď dneska padol. A vlastne, bohužiaľ, tento Bartoš, Handuš, tak to nemôže byť na Admin Abuse, lebo nemáme na seba číslo. A dneska sa skúšame dostať Strawberry Elephant. Áno, Strawberry Elephanta. Taký Maďarko jeden, to si zvyknite. A olej za piča. Čo? No dobre. Museli sme prestrihnúť. Áno, lebo sa samozrejme jeden Bartoš. Jeden Bertuš Maďar. No tak ja som to chcela menšiť. Sice mám iba hlavu, ale môžem hrať Admin Abuse. No som. Urkala, tripi, tropi, To balúlik. On hrá proste fake brainrot. To je pravda. Lebo ma to baví. Boha. Keby som to nehral, tak by som už dávno. Keču Mastera sa snažíme získať. Je to deň 4, je to deň 2, čo sa snažíme získať Keču Master. Prečo 2? Však včera sme ho chceli získať. Ale nie, neviem. No dobré, ale to sa musí deliť za všetko. Tak ja neviem, čo ma to povedať. Nie. Počkaj, Alba Sigma, ale a natočíme Admin Abuse a čo môžeme ešte natočiť? Pič, poskaraky, enijo. Ale všimli sme si, že máme zamknuté komentáre. Neviem jak. Tak prepáčte. Lebo skúsime to nejako vyriešiť, ale to je jedno. To si nečímajte. I'm Stitch. Oh, chill! Oh my god. Nukleáru vyrúbal do domu. Ale potrebujem nabíjačku. Krista. To čo bolo? Krista, potrebujem nabíjačku. Čo je? Čo hádžiš na mobil? Idem skákať. A keď zistíme tie komentáre, jak vidieť, tak Trocha je opilec. ale keď si zapneme komentár, nemá si skákať. Tak možno tak môžem si doniesť svoj mobil a môžeme natočiť možno aj Garden of Bambam. Možno. 4. Alebo kde bol ten slib? Nie, dvojku. Mne sa vybil tablet. Ty. Dobre, lebo tu nemáme nabíjačku.
No, mám tu nabíjačku, ale nemáme tu. No. Docem. Čaute. Nie! Ale prečo? Hola. Ty neriešte, čo sa deje. Ale nechaj to Bertie, Ale však Bertie. Ale vy ste to chceli, vole. Bertie. Matias to chcel. Dobre, už sme konečne to vypli. Čo? Nevypol si to. Dobre. Ale nevedel som. A fakt ma to bolí. No tak nemal si skákať. Nemal si skákať, opilec. Presne. Ja viem, kde to mám napojiť. Tak čau. Čaute. Ne.